Ahoj, aby vás nenudili projekcie tripu do Talianska, tak si dáme na striedačku videa s Teslou Model 3. Auto som si požičal teraz na víkend cez klasický komerčný prenájom, lebo v novom facelifte, tzv. Highland, som ešte nejazdil. Chcel som si poriadne vyskúšať, ako sa Tesla posunula po tých rokoch ďalej a či by mohla byť na zozname, keď budeme kupovať do firmy ďalšie auto. Takže materiál mám dosť na niekoľko videí a môžeme začať prvým porovnávacím testom. Pôjdeme tú istú trasu, ako sme išli v teste u Milana Bahnu s 5 elektromobilmi. Tam sa išlo od IKEA po Čaradice. Na forách a YouTube ma stále ľudia presvedčajú, že Model 3 Long Range je efektívnejší ako Ioniq 6. Podľa mňa tie auto sú porovnateľné a raz v určitých podmienkach víťazí jedno alebo druhé, tak si to môžeme teraz otestovať. Poďme teda na to. Na strane Tesly je Model 3 Long Range Dual Motor s nájazdom 30 000 km a je to ročné auto. Moje auto je Ioniq 6, takisto je to dual motor, má o pol roka viac a mám už teraz cez 70 000 km. Auta majú obe obuté zimné pneumatiky na rovnakom rozmere 18 palcov. Akurát Ioniq má šírku 225 a Tesla 235 mm. Takže sú to veľmi podobné konfigurácie. Na pomoc som si zavolal brata, ktorý dostal úlohu z Tesly vytlačiť čo najlepšiu spotrebu. V tomto teste sme dali Ioniq do Eco modu a Teslu do Chill modu. Obe auta majú na štarte zhodne 78% SOC. Dohodli sme sa, že rozdiely na 1-2% nebudeme vôbec riešiť, lebo jedno auto môže mať to percento plné a druhé prázdne a podobne. A nebajte obavy, potom v ďalšom teste si dáme video, kde pôjdeme v sport móde alebo v customized drive a Tesla pôjde v normálnom móde. Ten test bude potom robený aj pri vyšších rýchlostiach. Žiaľ, v tomto teste je piatok večer a diaľnica je plná. Tomu zodpovedajú teda aj rýchlosti a silná dopravná zápcha pri Seredi. S Marošom sme boli nepretržite v spojení a každú minútu sme si dávali vedieť stav percent a spotrieb. Po 40 km prichádzame na križovatku D1 R1. Obe auta píšu, že majú 70%. Tesla píše, že minula 6 kWh energie. Diagnostika Ioniqu takisto 6,4 minus 0,4 je 6. Akurát tu vidno už rozdiel v spotrebách. Tesla píše 14,3 kWh na 100 km a Ioniq 15,6 kWh na 100 km. Pred Seredou začala hodinová zápcha, ktorá bola až pomoc cez rieku Váh pri Seredi. Čo sa týka spotrieb na displejoch v kWh na 100 km, tu začali viac sedieť medzi oboma autami. Na Čaradice prichádza Tesla so 47% a Ioniq na displeji takisto píše 47%. Diagnostika síce už 48%, to je preto, že displej auta Ioniqu zaokrúhľuje na celé percento smerom dole a diagnostika má údaj na 0,5%, takže 47,5% zaokrúhli na 48%. Tesla píše celkovú spotrebu trasy 18,1 kWh na 100 km a Ioniq 19,3 a jeho diagnostika až 19,8. Ako vidíte, kWh na 100 km sa nedajú úplne veľmi porovnávať. Ťažko povedať, aký má Tesla výpočet, lebo v rámci celého toho víkendu boli rôzne rozdiely. Nenašli sme tam nejakú jednoznačnú logiku, takže je tam možno nejaký komplexnejší výpočet, alebo je tam niečo vynechané. Môžeme ísť na cestu naspäť, resetované sú obidve počítadla. Ešte spomeniem tlaky pneumatik, Ioniq je na 2,5 baru a Tesla okolo 3. Späť sú už cesty celkom prázdne, tak sa držíme na rýchlosti okolo 130 km za hodinu. Na oboch autách nebol nastavený predohrev, aby sme testovali spotrebu čo najpresnejšie. Ideme na Ionity Senec, čo je len 100 km úsek, takže nejdeme už k IKEA do Bratislavy. Tesla si na kopcovitej diaľnici tentokrát získala nejaké 2% vo svoj prospech a tie si potom držala až do konca.
Na Ionity prichádzame s rozdielmi 19 a 21%. Ioniq píše vyššiu spotrebu 19,4, jeho diagnostika až 20,2 a Tesla píše iba 17,5 kWh na 100 km. Ak ste Tesláci, tak sa moc netešte, lebo pri ďalšom videu bude situácia presne naopak, prospech Ioniq 6. Osobne ale nejaké 2% neriešim, hlavne ak si ich dve auta takto striedajú a raz vyhráva jedno alebo druhé. Každé auto má iný typ pohonu, battery managementu, takisto spotreby sú rôzne v rôznych podmienkach, leto, zima, predohre, veľké rekuperácie a raz skoruje o maličko jedno auto alebo druhé auto. To uvidíte potom aj v ďalšej časti, kde sa trochu viac aj rýchlosne odviažeme. V každom prípade obe auta sú veľmi schopné aj s nimi radosť jazdiť. Ďakujem vám za dopozeranie videa. Auta išli z Colgate-u a mám na Ioniqu 73 a Tesla má 63, ale Tesla mala o 2% menej, tuším, pri štarte.